krojec, ty kokot. Počúvate? Áno, maluj! Penisy a piče! Aké krojce, ty kokot? Áno. Počúvaš, ten primitív tu stále je? Jude! Počkaj. Tento vačku má vylepší. Ode do piče. No ja som naslo, Patrik. Ja si napiť dole. Ty ma stále len On zerkali zbrávka ide hále. Tu nesexuj do pič, poď sa mi napiť dole. Ja už sa len trošku udusiť. No poďte dole. Au, a sama sa dusí. piče všetci. Sama sa dusí. Povedaj, že si došiel s tým, že ma chceš udusiť. Daj mu lakej. Počúvaš, Filip, ty z toho debila čo nevyhodil? Už je na čase. Červeného, fajnového. Ja som myslela, že oni odišli. Naci bol. Oni sa išli iba prejsť. Moji rukovič nemohol. Mohol sa prejsť až domov, ona tam bude ostať. Dobijeme ho, hodíme do tej kôlne, kde sme sa schovávali pred zimou. Naporcujeme jak Čubírková sekerko. Priviažeme ho rukami, zaviažeme mu hubu, oplepíme pásku a tam ho necháme až do rána. Vieš, ak mal zážitok. Moment, to Ešte strašne sa stále šekrca. Poď. Natoč tú onu smrlavú tyku. Čo sa rozhodí? Čeho? To smrdí, ty kokot, fú. Kto tu pláva zase? Oskara získava. Hej, more, ešte som tu ja. Áno, poď. Poď sa pohľadiť Jurkoviča. Všetci budeme tu na protest. Okrcávate všetky perú. Doneste aj počítač. Litva si nerozťahuj, more. Moje slopa dole do piče. A kde je? Ja som akorát počula Mikyho, že vodcom honí Jurkoviča. Poďme honiť Jurkoviča, Miky a... Čo ty špíla, pozor! Špíla, piča! Daj si bunda, kurva! Keď to nejde inak, tak násilím, ne? Je tam dole Jurkovič. Kamera, akce, jedem. Ty špíla! Klapa chodom, ahoj. Klapka jedem! Ja ju nechcem udusiť. Ty špíla, pajč! To je špíra. Miky, ale vážne Ja sedem na Ne, nejebem ja, on tam není. On išiel tam. sa tu ma musíš... Není dole, sedí kokot. Tak ja ešte musím dusiť, ja tak chcem udusiť. Proste úplne tak chcem udusiť. To je veľmi inteligentný nápad mladého človeka. A kde je Jožo? Udusím Fleischer, tak udusím Fleischera, ty. Fleischer, čo vyzúčuje To hlavne není Fleischer, to je... Litva, ja ťa udusím. On sa udusí aj sám. Tak ja ťa udusím, ty. Hej, záber na tieto trenky. A kam putujú? Počkaj. Daj ho ksicht. Light, to chce light. Light, Kelvin Tyko, Klein. nemá tam aj škrkátko, Kelvin ne? Klein. Bratom. Hej, hákový kríž, kto to za... Fú, to je nejaká nacistická sekta. Udusať. Udusiť. No to je veľmi ináč, máš inteligentné nápady takto podvečer. Takto po ránu. On je vďačný za vankušik teraz. Trenkový vankuš. Jasné. No ale akože fakt, že... Kde máš tie gaťky? Kúkaj spod ksichtu, čo mu vyťahnem. Nič. Nechce si to dať. Ukáž jeho vierovyznanie. Chcem záber na to. Jeho vierovyznanie. Litva, nezemieraj. Ach, tí Trnaváci to v dnešnej dobe nič nevydrží. Ach, joči, Však ja som Trnavák, ja som s tebou, brat. Ja som s tebou. Do ucha, penis do ucha. Ne, udusím Udusať. ťa. Udusiť. Udusaj. Ale poďme ju udusiť mimochodom. Miky! Čo? Jebeci? Fú, nagrcanie z tých monsterov jebaných. Som toho asi veľa, asi som toho dal viac. Fú, ale hneď mám pneumatiku, ty kokot. No ukáž to tvoje vyjebaté brúcho. Tam sú kocky, tadič. Tak ale to sa netreba vyhovárať. Daj záber. Daj záber na brúcho. No v pohode. Dobre. Ty sa tu neschovávaj, áno. Áno. Ja som videl. Ale nechaj ho na to. Došiel na to Fleischer. Došiel aršloch.
Daj mu cicinu na ucho. Das ist mein Nazi-Bruder, Scheiße. Rýchlo sa schovaj. Keď sa rýchlo schovaj. Daj mu jazyčkovú na ucho. Nedám mu. Počúvaš, vyhoďme toho nácka, nech sa ide prechádzať do rána. Tak poď to natočiť. To není špatný nápad. Poď sa prejsť, brat. Poď to natočiť. A to Dubako kamarát, mňa to je blbé. Čo je však, ale je to debil, no. Čo spravil vlastne do piče? Je to debil. Ľudské robí zle. Alebo nechajme ho tam sedieť samého, je 5 peňazí do rána. Ale kokot. Jak na začiatku. zabijeme a zjeme. Teraz to sedí kokot. Ale priputajme ho do tej kvôličky s drevom. Hen vyzerá ako po sexe, ty kokot. Osúložená. Rozkošné, že? Osúložená. Máš ľudskú stolku. Ja to vás pojebem. Osúložená dešťová. Ťa pojebem. Však Ježišmaria, to všetci vieme. Po večeroch tak si tak... Rock'n'roll, kurva. Že čo bude na Fleischer Feste, tak... A pojebeme nejako nácka. Nebe Fleischer Fest je každoročne najlepšia udalosť. A ja si vymýšľam, že... Vidno aj návštevnosť je taká rôznorodá. To je taký nový Harry Potter. Bohužiaľ, návštevnosť skôr sa každý... Nácek Aj ramienko ukázala. Ježišmaria, toto je. Keď sme mali tiež Harryho Pottera potom. Ďalšie video nahodne. Ty koľko ty to nekúcaj? Litva. Harry Potter. Ja že mám Harry Pottera ty jebo. Hlavne má pod ksichtom tvoje trenky ohonené. Fakt? Ako nádej v hlase. Aj. Aj, ty si na seba veľmi dlho. Tie, čo ti včera ušlo trochu, ale to Prečo sa to riedke alkoholické ovenko. Ja nevládzem aj natočím, je strašne zle. Prestaň už. To nie je sranda, to je vážna vec. Prečo moje osrté trenky? Pozor sa. Moje osrté trenky. Jeho to rajcuje. Nestvrdlo mu? Tam bola úplne riedka stolica. Jesom. Ja som stolica, sám o sebe. Tak kokos, Filip, Ty si taká stolica. Chod do piče. Zavolajte mi Jurkoviča, ja nejdem dole za nackami. Však dole nikto ne... Fuj. Práve som si grkol to, čo tu smrdel. Zoberme si bojové nástroje a ideme dole. Zabijeme. Máš pomedory? Čo si mám tam na tú drcku z vedlejšej izby, alebo aký bojový nástroj? A jeb na tyče, kokot, počúvaj ma. Ja dobre fúzia, ona má lepšie. Bratom? Moja sestra je fajn. Moja sestra ti najmä takú, že sa zoberú. Tvoja sestra je rovnaká ako ty, len na piču. Ešte raz, jebe, zove ma vidieť, kamo. Čau, Iba brat. Spínka. Martička. Marta je moja láska, Marta. Kto je Marta? Naše mami. Sú Marty? Hej. Moja babka sa volá Marta. Tvoja babka je mi fajčila. To by si nechcel. To by som chcel. Práve, že chcel. Bezprodejšie. Oj, zasekla som sa. Kde to je? Tvoja babka je mi. Je mi fajčila cicinu. Brakuňa je moja láska. Babka, čo robíš? A ti fážerej kokot. Toto príbeh venujeme našim mamám a babkám. A ja. Hlavne Litvové. Hlavne Ja bože. Včera moja nepočula, že som takové, že... Ide domov video s Litvom. Blahoželanie k novému roku od Litvy. tvoja babka mi je. Fajčila mi kokot. Ty kokot, ty v jaké pole? On tu drepí. Ježišmaria, ale kráľ. Toto je konec. Prosím ťa, dej Skoro vyrovnáš Tam spí stránky s Jurkovičom úplne jak buzny. Ja nemám izbu. Spinka? Ty máš svoju izbu. Filip, ty sa skoro vyrovnáš Fú, ty si grcal. To som si možno ja grgol, kľudne. Môže byť. To vyjde na rovnak, ten most. Očividne tam taký s Jurkovičom. Očividne ten nácek sedí sám na sedačke. Sám, úplne sám? S Dubakom.
Ježi, idem za ním. On je kolaborant vyjebaný. Myslíš, že budú mať radi? Dubák. Ne, ty nácek kolaborant saboter. Zistuje o nás detaily, on sa tu votre medzi nás. Bude nás tu fotiť, kamerovať a... Máme ho my natočené. Zajtra nám monitoring. Monitoringuje tam, jasné. Ne? Ešte musíme zistiť, jak sa volá, kde býva a tak Ne, ďalej. ale proste To Dubáka. fakt, že Také nenapadá práce, otázky. nie? Že proste ľudia sa upínajú teda To ona zistí, ako tajný agent, že proste úplne, že chce dojsť za ním a ospravedlniť sa mu, že si vymyslel. A pojebem. Ne, stačí iba, že chce sa mu ospravedlniť, že si to celé vymyslela. Idem, hneď. Prepáč. Ne, musíš zistiť adresu. Si dôveryhodnejšie. Hemek sa tu naťahuje, machruje, že je ohebná. Bohebná? Ohebná. Bohebná. Mielka je král. Takže to je český, vole. King is dead. So celebrate the king. Kedy už prestane natáčať? Keď ten nácik odjde do piče. Asi za 50 minút. Takže zajtra? Ja toho nácka tu nikdy nemám rada, on je tu vždy. Dobre, ja ho idem vyhnať preč. Ideme ho Mám Si to odvážne chceš ísť do toho dievča. sama? Ale keď mi ukážeš prsia, tak to zvoje cítim klidení. Poďme sa hnevať. Everybody, Aj. your body. Tam mal, chod za ňou, to bude strávne, Peťo, chod za ňou. Poďme dávať pozor. Chod za ňou s kamerou. Nie, však poďme tam. Chceme išla ho vyháňať rýchlo. Fakt? No jasné. Neverím, že tam... Utekaj tam s Čakaj kamerou. tam, ty vole, však to zmeškaj. Chápeš, ale on nemôže odísť, lebo naliatý jak cicina je tu autom. Chápeš? Niekde pešo. Najmä ani. Isto. Berme to. Ja som s ním zmierený. Musíme sa do kamery, Marha. Teraz sme pozri. Na to bral tú kameru, do piči. Nechcem vzniknúť záznam, ale fakt kokot. Koho? S niektorými musí byť Ja som základ. pacifista a všetkých ľudí ľúbim. Mielka, prosím, to ináč tá tvoja kamera vyjebaná. Tak iba pár, dobre. Kera, Marha? Pár môžeme mať rád. To sa pripúšťa. Veľmi ráda si úplne najlepší kamarát. Ja viem.